Ako si sa pripravovala na tieto preteky? Tak ako všetci, tréningy. Mazali sme si reťaz, teda ja. Potom ja som si dal ešte rovnejšie sedlo a dal som si dole odrázky, pretože mi tu boli na nič. Kúpil som si tretry. Čo sa ti najviac páči na detskej tur Petra Sagana? Že si môžem tu zajazdiť a môžem využiť tie sily, čo som si za ten rok nacvičil. Dáš to pekne vybobnúť. I 2 skákacích hradov. Čo sa u vás všetko dá v stánku zažiť? Kresliť, máme takisto aj skakací hrad, pexeso, okuliare, všelijaké darčeky, ktoré si viete zobrať. Tak tráč tu moc nie je technická, sú to väčšinou rovinky, je to veľmi hákovité. A v čom sa vám tak najviac páči detská tur? Tak hlavne to robíme kvôli synovi a som sa pridal popri tom a viac menej tá organizácia, komunita celkovo jazdecká, nové kamarátstva, priateľstva, takže je to dobre vymyslené. Cítil som sa veľmi dobre nohy som mal, nakoniec mi to celkom dobre vyšlo. A ako sa ti páči na detskej tur Petra Sagana? Čo si tu možno zažil počas dňa? Je to tu super, vlastne som tu skoro až od rána, celú tú atmosféru som tu zažil. Aký je to pocit takto dve kamarátky stať na pódiu? Výborný. Je to super. Hej, výborne, super. Čo vás tak fascinuje práve na cyklistike? Preteky najviac ma bavia a to, ako môžeme spolu všetci trénovať v klube, kamoši a tak toto ma veľmi baví. Ja mám rada veľkú drinu, takže rada driem a proste je to taký super kolektív a je to proste celé super.